Como se nós estivéssemos a teraz aut prečo máme ešte dáme? Áno! Takže počkaj, keď na od Prešova musíme dať, tak musíme zahrať nejak moderne teraz. Koľko je tu, koľko je vás tu z Prešova? Skazí Matka Ježišova. Hraj tu našu, nebo ti rozjem basu! Tepľoš! Spíš! Hraj! Hraj, boha, tiemem! Ale ty zahraj!